Podcast Be Volunteer 3. časť s Andrejom Renom a Jánom Dobríkom. Milí diváci, vítam vás pri druhej časti podcastu Be Volunteer. Tentokrát to bude ale iné, lebo tu máme dvoch hostí. Konkrétne Andreja Mrenu, ktorý je jeden vášnivý športovec, hokejový tréner a jeden z vedúcich organizácie, dobrovoľníckej organizácie Be Volunteer, vďaka ktorej tu dneska v podstate sedíme. Presne tak. A druhým veľmi váženým hostom je Ján Dobrík, úžasný divadelný a seriálový herec a môžete ho poznať zo seriálov ako Nemocnica, Klamstvo alebo Divoké kone. Ahojte. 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 Radi vás tu dneska máme. Prišli sme si vás trošku vyspovedať, ale v prvom rade dôležitá vec. Ste tu dvaja, ste tu spolu. Ako to, že ste tu dvaja spolu takto proste pri nás? Ako ste sa spoznali? Ako ste sa jeden k druhému dostali? Že ste tu taká dvojka. To sú dve rozdielne otázky. To, ako sme sa spoznali, vôbec nesúvisí s tým, prečo sme tu. Ale v podstate, akože má to blízko. Andy mi zavolal, že by bol rád, aby som tu takto participoval. No a jednoducho človeku, s ktorým sa sobášite a je vám svedkom na svadbe a vy ste zároveň svedkom na jeho svadbe, takémuto človeku veľmi ťažko povedať nie. Takže to je ten dôvod, prečo som tu. A je to nový zážitok s mladými ľuďmi, takže ja sa na to teším. My sa tešíme tiež. Ale nás by teda ešte zaujímalo, že síce teraz toto je taká nie až tak vzdialená minulosť, ale nás by zaujímalo, že kedy ste sa prvýkrát stretli a ako ste sa zoznámili a tak. No to budú podľa mňa dva rozdielne príbehy. Veľmi rozdielne. Skús povedať tú svoju prvú verziu. Ale až doteraz som nevedel, že čo sa vlastne stalo. Ja si to presne nepamätám, ale teraz zoberiem ti ten príbeh asi z úst, z jazyka, že my sme sa že vraj údajne stretli vďaka našim polovičkám na jednej akcii v Tureckej. To bolo asi varenie halušiek. Áno. A to bola asi taká prvá nejaká skúsenosť, kde sme sa videli, ale úprimne nepamätám si ju. Akože ja som si myslel, že to bolo niekedy skôr alebo pri inej príležitosti, takže... Ja som dokonca mojej žene tvrdil, že sme sa prvýkrát videli až na tej našej svadbe, ktorá bola 2 roky po týchto halušiach. To určite nie. Takže toľko k mojej verzii a k mojej pamäti. To nie je určite, to by som nešiel na svadbu s hocikým zase to. A ja by som to napriek tomu urobil, vidíš? No lebo ty si to aj tak chcel spraviť, ale k tomu sa asi dostaneme potom neskôr. Takže ale áno, stretli sme sa prvýkrát vďaka našim ženám, ktoré sú spolužiačky a najlepšie kamarátky od detstva, takže tie nás tak spojili práve na týchto haluškách a potom už boli ďalšie akcie a jednou z nich bola práve naša spoločná svadba. OK. Andy, ja by som rada rozvíjala ešte túto svadbu, že niečo chcel s nejakým cudzím človekom. Ako ste to mysleli, že proste... Pôvodná verzia, neviem, či to je úplne pretisk, bola taká, že naše baby sa bavili, respektíve Lenča vravela, že idete do toho teda, že sa idete brať. A informácia bola, že Jano tam nechce žiadnych svedkov, že on zoberie niekoho z ulice. Tak si hovorím, že OK, to zase bude vyzerať, že koho tam zobereš. Ale to bola podľa mňa taká léčka, že tam bola nejaká pasca, lebo nakoniec vyšlo z toho to, že tak poďme sa aj my zobrať a pôjdeme im za svedkov. A oni pôjdu nám. A ja neviem, asi som mal nejakú slabšiu chvíľku a vravím, tak teda dobre. A nakoniec to takto skončilo, že sme si išli na kríž ako svedkovia a to tiež boli zaujímavé príhody aj počas toho obradu. Ale... A to je rozhodne nie pretisk, čo sa tam stalo. Ale vieš, rozhodne to bola nejaká pasca, pretože nech som aký som, tak za svedka by som si hocikoho z ulice nezobral. Nie? No, nie, tak normálne to natiahli na to, aby si sa... Takže teraz vlastne po 13 rokoch, či koľko to je? Nie, viac je to dokonca. Môže to byť 13. Čo sa poznáme? Tak to je... No, v roku 2015 sme sa brali. No. Tak keď máme 2024, tak sme 9,5. Takže teraz sa dozvedám, že to vlastne bolo celé na mňa ušité. Takže vlastne nie si iba hocikto z ulice. Podľa mňa to je skôr kompliment, že to bolo niečo ušité, rozumieš? Vychádzam z toho ako víťaz. Veľmi pekne si to otočila, áno. No, ja si myslím, že je to úplne na pohodu. Janko, toto nie je tvoja premiéra v nejakom podcaste. Ty máš aj svoj podcast, ktorý sa točí okolo zvieratiek. Vedel by si nám o ňom tak v skratke trošku teraz niečo povedať? Áno, aj som si obliekol tričko. Je to teda podcast, ktorý nesie názov Zverissimo a sedím práve na tejto stoličke a rozprávam práve na tento mikrofón, práve v tomto štúdiu. A robím to 2 alebo 2,5 roka a je to pre mňa obrovské vystúpenie z komfortnej zóny. A baví ma to, naučil som sa, spoznal som rôznych ľudí a naučil som sa o tých zvieratách veľmi veľa zaujímavých vecí. A volá sa to Zverissimo a je to pre mňa super. Mňa by ale zaujímalo, že ako si sa vlastne k tomuto podcastu dostal, lebo som počul
nejaké veci, že to bolo zaujímavé tiež. No zaujímavé. Sa nám niečo dostalo? Tiež som sa vlastne nechal niekým akože natiahnuť na niečo, pretože Miška Ryža, voláme ju Ryža, ktorá stojí za celým týmto štúdiom aj za celou tou myšlienkou podcastu z Verissimo, mi napísala správu, lebo sa takisto, je to vlastne tretie dievča do toho trojlistka, Andyho žena, moja žena a Ryža, teraz sa to tak celé spája, tak mi napísala, ako teda moja kamoška a kamoška mojej ženy, že či by som nechcel byť hosť v jej podcaste o zvieratách. A ja som napísal, že jasné, máme psa, 2 mačky, zajaca, veľmi rád prídem ako host. Akurát, že Miška tým, že žila v zahraničí, v anglicky hovoriacej krajine, tak veľmi často používa také tie poangličtené slovné výrazivá. A ona to nemyslela ako že host, ale ako host, že či by som to teda prišiel dlhodobo moderovať. A v momente, ako som sem prišiel na 20 minút porozprávať niečo o našom psovi, tak som sa vlastne zaparkoval na túto stoličku na 2 roky. Wow, ale tak je to záživný projekt, určite ti to muselo dať. Je, jasné. Tak ako hovorím, jednak vystúpenie z komfortnej zóny, čo ma baví. A konečne vieš, čo majú tie mačky a psi žrať. A oveľa aj, akože žrať, to je jedným smerom, aj z tej druhej strany, keď to žrádlo vyjde, tak aj ja viem, čo s tým. Dokonca ti viem povedať o zdravotnom stave tvojho psa alebo mačky na základe toho, čo z nej vyjde. Pozor. To by si sa mohol niekedy zastaviť, lebo aj my máme psa a mačku. Takže... A išiel by si robiť podcast o zvieratkách? Máte psa mačku. To stačilo Janovi ako argument, podľa mňa. To by som si netrúfol, aby som to celé viedol, ale ako asi na nejakých pár otázok viem odpovedať. Že pes má... No pre mňa je to akože super. Veľmi veľa sa naučím a hlavne tu sedím v tej pozícii, ktorý by mal mať nejakú predstavu a znalosť o tej danej téme a sedím tu s absolútnym odborníkom. Čiže pre mňa je to aj taká trošku herecká výzva, že ich presvedčím o tom, že viem minimálne toľko ako oni a možno viem aj viac. Wow. Ale taký flex. Ja pritom neviem vôbec nič. To je to. Tak ale to zdanie sa byť inteligentný stačí dobre rozprávať a tváriť sa, že človek vie. To podľa mňa... To áno, ale veľmi rýchlo ťa potom ten dotyčný prekúkne. Ja som dostal dobrú radu od chlapca, Peter Magurský sa volá, ktorý sa Hlasu a podcastu v tomto meste venuje intenzívne. A v podstate to nie je rada, je to iba takéto uvedomenie si, že nemusíš o tej téme vedieť fakt nič, ak dobre počúvaš. Vtedy ten dialog a ten rozhovor môže prebehnúť inteligentne a zaujímavo aj pre nezainteresovaného poslucháča alebo diváka, ak naozaj počúvaš. A môžeš mať prípravu alebo dramaturgiu toho rozhovoru urobenú na 4 A4 a nakoniec v prvom bode sa to úplne niekam odkloní a to sa mi veľmi často stáva. Ale keď dobre počúvam a ten dotyčný nemá problém o tom rozprávať, čo nemá, lebo je to jeho téma a je v tom doma, tak potom to vlastne môže vyzerať ako podcast. Kubo, mali by sme si začať písať poznámky podľa mňa asi. Áno. Alebo ísť aj za Peťom, aby nám dal nejaké tipy. Dobre. Každopádne, my tu teda dneska sedíme vďaka Be-Volunteer organizácii, dobrovoľníckej organizácii. A Andy je teda niečo v podstate ako náš šéf v túto chvíľu, by som povedala. Áno, a presne preto sa chceme spýtať, že aký si obaja myslíte, že má dobrovoľníctvo význam a že komu a prečo by ste to odporúčili? Môžem ja? Musíš. Musím ja. Prvom rade tu sedíte, pretože je to vaša zásluha, že ste povedali áno na to, že sme vás niekde vybrali. Není to naše, že teraz my sme vás vybrali a donútili sem ísť, takže to, že ste tu, je to vaša zásluha, to, že sa snažíte a robíte to podľa mňa dobre, tak to sme veľmi radi. A otázka bola, že či dobrovoľníctvo... Že ako ho vnímate, aký to má podľa vás význam a že komu a prečo by ste to odporúčili, že čo to môže dať skôr tým dobrovoľníkom, akože nejaké skúsenosti alebo tak. Presne si to povedala. Dobrovoľníctvo je o tom, ja keď chodím aj po školách a hovorím nejaké prednášky o tom a prečo a ako a na čo, tak hovorím, že dobrovoľníctvo je skvelé v tom, že je to raz za čas. Že to nemusí byť každý deň 8 hodín, že si vyberiem, kde pôjdem, že si vyberiem, komu pomôžem, prečo pomôžem. A potom z toho vzniknú všetky tie veci, že také, čo mi dajú nejaké výhody, ale v prvom rade je to o tom, že tam chcem ísť a nechcem povedať, že teraz je taká móda byť dobrovoľník a všetko sa to na nás hrnie z nejakých strán, ale je to vždy fajn o tom, že niekomu pomáham. Že keď niečo chcem, že aby niekto pomohol, tak musím pomáhať na druhej strane. Keď to nebudeš robiť, tak sa ti to vráti. Nechcem ísť teraz do nejakých extra karmických vecí, hej, ale ono to tak v živote je proste, že ak niečo chcem dosiahnuť, tak hej, niekde pomáham, niekde sa mi to vráti a to je taký začarovaný kruh v takom dobrom slova zmysle a dobrovoľníctvo, môže sa k tomu dostaneme ešte neskôr, určite má význam pre všetkých, není to, že iba mladý, starý, stredná generácia, ale
ale vie to pomôcť ľuďom, spoznať ľudí, nové kontakty, nové známosti, niečo sa naučím a podľa mňa pre mladých ľudí, ktorí majú kopec voľného času, tak je to ideálne trávenie raz za čas, hej, že niečo, vyberiem si akciu, idem tam, spoznám, pokračujem ďalej a zistím, čo mám rád, čo nemám rád. Takže možno, že takto iba v skratke, ale ak sa k tomu ešte potom dostaneme ďalej, tak to rozvinieme. Neviem, či ty máš na to nejaký názor, na dobrovoľníctvo? Nemám s tým skúsenosť. Budeme mať nejakú akciu, budeme ťa volať. Áno. No len tu už ja nesplňam mladý človek, ktorý má kopec voľného času. Vieš, to mladý si, máš menej voľného času. Okay, chápem. Čiže veľmi rád by som prišiel na takúto akciu a dobre sa to počúva a viem si predstaviť, že ja v takomto mladom veku, kedy by som ešte spĺňal tieto požiadavky, tak by som do toho išiel fakt hlava nehlava. Len vtedy, keď my sme vyrastali, tak... A možno, že boli také možnosti, len ku mne sa to nedostalo, takýto tok informácií, takže som nikdy nebol na žiadnej akcii ako dobrovoľník, ale má to hlavu a petu to, čo rozprávaš. Podľa mňa ani nebolo toľko akcií, si myslím. Teraz je to akože toho strašne veľa a mladí ľudia si možno, že ani nevedia niekedy vybrať, že idem tam, idem s tým na turistiku, neviem čo, akcia, koncert, takže majú to teraz ťažké a je to iba na nich, že čo si vyberú, že čo ich posunie ďalej. Máme dobrý excuse, že my sme nemuseli robiť dobrovoľníkov, lebo nebolo kde. Určite, ale tak obaja ste rodičia, vedeli by ste si predstaviť, že by ste namotivovali svoje decká týmto smerom, že by občas proste takto išli nejaké akcie si spraviť, zorganizovať niečo, pomôcť niekde? No, myslím si, že áno, a že keby som sa na to chystal nejakým spôsobom a v hlave by mi to znelo ako, že to nie je úplne presvedčivé, tak tu mám proste svedka zo svadby, ktorý môjmu synovi a mojej dcére zavolá a na 3 vety ich má uvarených, pretože o tom vie oveľa viac. A tá myšlienka sa mi páči. A ty ma podporíš. Moje decká už chodia, aj keď neoficiálne, na Bystrický maratón, kde pomáhajú už 2 roky po sebe. Vždy sú na občerstvovačke a vždy sme pri McDonalde, lebo tam sa to dobre zaparkovať. A potom ich vždy berem okolo 10:30 domov, keď už sú úplne vysielení. Takže oni sa už toho zúčastňujú a oni to už asi majú navnímané, že to není žiadna, alebo niektorí si ľudia myslia, že to je hanba byť niekedy dobrovoľník, že robím niečo zadarmo a neviem čo. A oni to už tak asi nemajú. Oni to už vnímajú, že je to v poriadku, je to dobrá vec a len mi to môže pomôcť. Wow, to bolo krásne. Áno. Mňa by ale tiež zaujímali vaše príbehy osobné, že ako ste začínali. Aj ty, Andy, ale aj ty, Janko. A teda sa vás pýtam, aké ste mali začiatky, aké ste mali detstvo, ako ste vnímali školu a váš celkovo životný príbeh. Že... Také, čo vás proste dostalo do toho bodu, v ktorom ste prišli už ako dospeláci s kariérami, že čo sa dialo v podstate predtým? Koľko máme času? Je to dlhá... Ešte cez hodinu a pol v pohode úplne. Ja si vlastne svoje detstvo do 11 rokov nepamätám. A to je z toho dôvodu, ktorý ma potom... A je to vlastne až paradoxné. Ja som bol veľmi zakomplexované a zablokované dieťa. Tiché dieťa. Málovravný, tichý, nevýrazný. Vlastne nič ma extrémne nebavilo, nejak som sa neprejavoval. Len tak akože nič nepokaziť, len tak preplávať potichučky tým dňom a ďalším ročníkom a tak ďalej. Na tej strednej škole tam sa to trošku začalo lámať, pretože som sa začal venovať... súťažne latinskoamerickým tancom, kde taký nejaký výraz alebo predávanie sa, tá extrovertnosť sa jednoducho pýtala. A zároveň som začal robiť kadejaké akcie na škole, či už to bolo moderovanie, čítanie básni, alebo čo ja viem čo, aj to tancovanie tam bolo. A odrazu som začal na tej obchodnej akadémii robiť všetko iné, len aby som sa nemusel učiť. A 4 roky sa začali míňať na tej strednej škole, bolo treba sa rozhodnúť, že čo ďalej so životom. A keďže som vedel, že to ekonomika nebude, ani účtovníctvo, tak som si dal prihlášku na VŠMU ako jedinú možnosť, že buď sa to podarí, alebo pôjdem podnikať s mojím otcom a ostanem v tomto meste. A to teda bolo z toho, že si teda skúšal to moderovanie a tie spoločenské tance, že si povedal, že tak áno, to ma bavilo. Pôjdeš tým umeleckým. Bola to pre mňa zábava a predstaviť si, že táto zábava môže byť práca a môže to mať nejaké mantinely profesionality a aj sa tým možno budem chcieť uživiť, tak som si jednoducho povedal, že OK, tak to vyskúšam. Treba povedať, že predtým, ako som išiel na príjmačky, som bol jeden jediný krát v divadle, nevedel som absolútne nič o histórii svetového alebo slovenského akože vystupovať, divadla. Či sa ako pozrieť? divák. Ako divák. Že si bol predurčený na túto rolu. No to ja neviem, či predurčený. Kadejaké rôzne okolnosti tomu prijali tak, že som sa stal jedným z tých 14, ktorých v ten rok asi z 235 alebo z 265 uchádzačov zobrali.
A tam sa to celé začalo tak nejak formovať už silnejšie v tom, že som, kým som. Takže to nebol taký moment, že by si proste zrazu uvedomil, že patrím na javisko. Nie, vôbec. Aj počas tej vysokej školy som bol vlastne ten na chvoste nejakého talentu, alebo toho, na koho sa dobre pozerá, kto dobre rozmýšľa javiskovo a divadelne a za tú postavu slabúčky. Ale aby to neostalo v tomto, lebo ty si sa pýtala na celú tú genézu, že som, kým som, no tak toto sú všetko také akože sračky oproti tomu, že som spoznal moju ženu. A to je to, čo ma vlastne ovplyvnilo a čo ma nasmerovalo na taký život, aký žijem. Prosím, môžeme si vychutnať moment, že práve úplne povýšil svoju ženu nad všetko, čo vlastne dosiahol. No tak to je. Na zlomový bod svojho života. To robia všetci úspešní muži. No tak poď úspešný muž, ty čo? To vo Francúzsku sa to povie, že cherche la femme. Ty, čo viete francúzsky a za všetkým hľadaj ženu, ale nie len za tým dobrým, ale aj za tým zlým. Takže to môže zistiť niektorí aj počase, hej, že proste ten život je taký, aký. Ale keď si sa vrátil do toho detstva, tak je až paradoxné, že ja som asi tiež nebol na tom lepšie a pre mňa jediné, čo ma zaujímalo, a to bolo asi, a to si pamätám, od prvého ročníka vlastne to už bolo pred prvým ročníkom na základnej škole, pre mňa bolo jediné iba šport. Mňa nič iné nezaujímalo. To je škola, išla bokom, to bola hodená taška, hneď ihrisko a to bolo dosť dlhú dobu. A povedal by som, že, a pamätám si to aj tak jasne, že fakt, že škola išla bokom, išiel šport, hokej, tým, že som hrával hokej a tiež som sa nevedel, akože priemerný asi všade. Nič ma nezaujímalo, nič ma netrápilo. Iba kde mám bicykel, kde mám hokejku, kedy končí škola, kedy je voľno a až sa to začalo tak formovať asi tak niekde na strednej škole. A to je možno, že aj pre týchto mladých, že keď sa teraz vrátime k tomu dobrovoľníctvu, že sa snažíme tých mladých ľudí do toho dobrovoľníctva akože im ukázať, že to je fajn, že na tej strednej škole si môžu vyskúšať veľa vecí vďaka dobrovoľníctvu a tam sa to môže niekde zlomiť, že ako sa to u teba zlomilo, že OK, začal si chodiť na tance a zrazu niekde príde to rozhodnutie, že idem na vysokú školu alebo idem niekde pracovať, že to ti môže pomôcť, preto to dobrovoľníctvo vidím v tom veľký zmysel, že fakt ťa vie nasmerovať alebo minimálne zistiť, že čo nemáš rád alebo čo ťa nebaví, aby sa ti to potom nestalo, že na výške vyštuduješ nejakú výšku, lebo rodičia chceli a hej, všetci tam išli doľava, tak som išiel aj ja a potom zistíš, že máš 24 rokov a ty vole, však vlastne mňa to nebaví, hej, že a znova musíš začínať, takže stredná škola, vysoká škola a tam už som asi vedel, že čo idem robiť a to vlastne nevedel som. Ja som bol iba tak, ako hovoríš ty, popri stene, v prúde, hral som hokej, bolo to skvelé a samé ma to niekde vyplulo, že zrazu som skončil ako hokejista v úvodzovkách, hej, ale hrával som hokej. Beriem to ako, že som bol hokejista. No a toto všetko, čo sa teraz deje, neviem, či ideme až do súčasnosti, hej, môžeme ísť? Môžeme, jasné, ešte na chvíľku postavím, nie som nejak prerušil. Ale nie som nejak prerušovať tvoju myšlienku, len ešte napríklad tej strednej. Podľa toho, čo si aj teraz povedal, tak by som odhadoval, že si šiel na nejaké športové gymnázium. No jasné, hej? tak to bolo najjednoduchšie, aby si mohol pokračovať. To bolo, vieš, matika, keď ti nejde, tak hľadáš jednoduché cesty. Takže... A keď ti nejde ani matematika, ani šport, tak ideš na obchodnú akadémiu. Lebo je tam 90... To nehovor, prosím ťa, tam máme veľmi dobré vzťahy s pani riaditeľkou. A kto je tam teraz riaditeľ? Teraz je tam, to nejdem hovoriť menovite, ale akože veľmi ústretová. To je najlepšia škola. 97% dievčat. Všetko, čo potrebujem z tej ekonomiky, ma to naučilo. To som si odtiaľ zobral. A vypočítať si mesačný príjem. Napríklad, alebo v podstate len vyplniť ten daňové priznanie. Za sebe. Slavy. Ale to bolo krásne obdobie, to je, že ja som povedal, že to je môj osobný názor, hej, tá škola akože fungovalo to parádne, spoznal som tam kopec kamarátov, v neposlednom rade s mojou manželkou sme boli spolužiaci. Janko si to teraz želi. Áno. Takže to nie, to len... Aby sa na mňa ozve pani riaditeľka. Jednak, aby vás pani riaditeľka nevyhejtovala, ale aj to, že ak som predtým rozprával o tom, že mne na tej škole bolo nejako, to treba povedať, že ja som iba pochopil, a to je pekný mostík k tomu, čo chcem povedať, že som pochopil, čo nechcem robiť. Decko, keď má 14-15 rokov, tak sa musí rozhodnúť, na akú strednú školu ide, že čo chce robiť. Vysokú. 14-15. Ja teraz keď končí. Je to paradox strašne, to že je tak šialené. mladý. To je šialené. Je. A potom následne o ďalšie 4 roky by si mal povedať, že či v tom ide pokračovať, alebo nie. A ja som aspoň vedel, že čo robiť nechcem.
A už to je akože malá výhra. A keby sme to teraz hodili späť na kole tohto dobrovoľníctva, tak ak si mladý človek v tomto meste skrze vašu organizáciu môže vyskúšať XY podujatí na XY rôznych pozíciách, oveľa rýchlejšie si dokáže povedať v tom mladom veku toto nie, týmto nebudem strácať čas. A nemusí byť taký zmetený, ako sme možno boli my v tom veku. OK. Takže máte kvantum zážitkov, evidentne aj spolu. Andy, teraz toto skôr asi na teba. Čo máš taký, že najsilnejší zážitok, ktorý si zažil vďaka dobrovoľníctvu? Že proste už to robíte niekoľko rokov a čo je také, čo ti najviac že utkvelo v pamäti alebo tebou najviac pohlo? Je to 2,5 roka, alebo vlastne 2,5 roka. Tých zážitkov je akože fakt veľa. Nie všetky, koľko hodín? Pohode, úplne. Nie všetky môžeme spomenúť, ale asi teraz také posledný zážitok bol z majstrovstiev Európy v atletike. Akože tých fakt zážitkov a tých smiešných a tých ľudí, ktorých tam stretávame. A fakt, že, ako tržnica, ale... Ponorka. No, ponorka a tak ďalej. Ale že tých príbehov tam určite veľa, len to by som musel teraz loviť v pamäti. Ale taký asi najsilnejší, čo keď si sa teraz pýtala, tak vybehol... že keď sme mali majstrovstvá Európy, tak bolo treba respektíve pripravovať vlajkonosičov a bolo ich 52, bolo tam 52 krajín, tuším. A prvý najstarší, akože za Slovensku bol jeden 76-ročný dobrovoľník, ale potom bolo tam ďalších 52 dobrovoľníkov, alebo 53 a dvaja dobrovoľníci proste zostali, že nemali vlajky a strašne sa na to tešili a bolo to jedno také mladé dievča. A medzi tými, ktorí už mali vybrané tie vlajky, tak bola proste jedna pani, ktorá v ten deň cestovala z Chorvátska a prišla a ona videla to dievča, ako veľmi na tom záleží mať tú vlajku, tak podľa mňa tá staršia pani si to zaslúžila, aby tú vlajku mala, ale ona dala všetko to svoje preč a dala to tomu tomu mladému dievčaťu, hej, Pati sa volala, ktorá mala vtedy 16-17 rokov a to bolo pre mňa také pekné, že tí dobrovoľníci medzi sebou si tak vedia pomáhať a každý by tam chcel byť pri tej vlajke, lebo to bolo hlavný ceremoniál, otvárací a tak ďalej. Ale tá dobrovoľníčka staršia proste povedala, že OK, zober si to, že dala šancu tomu mladému. Takže, ale takýchto príbehov je tam veľmi veľa. Niektoré sú také akože viacej dojemnejšie, ale je tam kopec takých, kde sa fakt nasmejeme, lebo tí ľudia, ktorí my vidíme a akože sú rôzni a niekedy je to fakt veľká sranda. To je pekný príbeh. Fakt to bolo pekné, že niekto dokázal to svoje dať na bok a dať tú vlajku tomu druhému, aby si možno to vyhodnotila, že je mladšia, že si to zaslúži, že ona to už nepotrebuje, ale bolo to pekné. Ja by som na toto nadviazal zase k tebe, Janko, že aká rola a zároveň postava alebo aj scéna, možno ktorú si hral, ako aj herec či divadelný, alebo aj niekde na scéne filmárskej, že ktorá sa ti najviac páčila, alebo najobľúbenejšia, ktorá ti nejak utkvla v pamäti, alebo tak? Dostojevského Idiot, pravdepodobne. A to je ťažko povedať, že páčila. Vieš, ono to je taký komplex toho celého, že v akom veku, v akej hereckej kondícii, v akej ľudskej kondícii ťa stretne aká postava s akým režisérom. A keď sa to celé pomieša, tak potom sa ti to môže úvodzovky hore-dole páčiť alebo nepáčiť. Ale je to veľmi tak akože okresané slovo, že či sa mi to páčilo alebo nepáčilo. Rozhodne to bola jedna z tých najzásadnejších postav, na ktorých som sa veľa naučil, alebo na ktorej som sa veľa naučil a takisto som vystúpil z tej komfortnej zóny. Hral som s veľmi silnými hráčmi a vlastne tak naplno, alebo tak oduševnene som pracoval iba párkrát, lebo som mal tú príležitosť na tej postave robiť naozaj akože deň, noc. A keď si predstavíme nejakého Pacina alebo Denira, ktorí dostanú nejakú zásadnú hollywoodskú rolu, alebo napríklad aj chlapa, čo hral Jokera, Joaquin Phoenix, alebo neviem, ako správne to povedať, tak áno, hovorí sa o ňom, že vlastne tej postave prepadol úplne deň, noc, mesiace na to myslel, schudol, zatvoril sa tam a tam naozaj ho tá postava vcucla. Toto sa mi samozrejme pri Idiotovi nestalo, ale bolo to najbližšie k tomu, čo som zatiaľ zažil. Ale to je taký typ postav, lebo konkrétne aj Jokera, keď hral ešte Heath Ledger v
Temnom rytierovi, tak že vraj ho to ale že úplne položilo kompletne áno. psychicky, fyzicky. Takže toho idiota robiť to knieža Myškina bolo také, že som to chcel urobiť najlepšie, najhlbšie, najintimnejšie, najnežnejšie a zároveň najtragickejšie, ako som v daných okolnostiach, v danom časopriestore dokázal. Ja keď som ťa spoznal, tak ja som si veľakrát myslel, že ty stále hráš. Že som niekedy nevedel, že či to myslí vážne, alebo hrá. Ale teraz po týchto 13 rokoch, čo už sa poznáme, tak môžem povedať zodpovedne, že stále neviem. Že akože v ktorej tej postave sa nachádza, hej, v tom bode. Určite. Ale Janko, ty nie si iba herec, ty si aj umelec, minimálne z toho, čo som si ťa trošku prestolkovala. Ty nie si len herec, ty si aj umelec. Pozdravujeme hercov. Nie, iné umenie ako herectvo. Videla som, že si aj fotograf a maliar. K tomu si sa ako dostal? Fotografia vznikla ako voľnočasová aktivita popri natáčaní seriálov, filmov a divadle. A fotku som mal rád ako takú a to, že sa to potom tak nejak vyšpecifikovalo na to, že fotím hercov a herečky, tak to je práve preto, že som mal veľmi málo voľného času na to, aby som chodil fotiť kvietky alebo rannú hmlu alebo hory. Ani to nie je súčasťou môjho životného štýlu, takže som fotil to, kde som bol najčastejšie, kde som doma a mal som na to čas. Čiže zákulisie filmu a divadla. A obrázky, no to je iný príbeh. Nám pred 14-15 mesiacmi nášmu synkovi diagnostikovali leukémiu. A jedno s druhým nejak to prebiehalo a odrazu bol na Vianoce doma a začali sme si maľovať na plátno aj s mojou dcérou, aj s Týmkom. A ostalo to tak, že mňa to chytilo, začalo ma to baviť, bola to pre mňa taká psychohygiena, čas, kedy som sám a nemusím myslieť na nič, len na to plátno. Je to vlastne, keď to takto poviem nahlas, trochu aj sebecké, ale takto to bolo. No a tie obrázky sa začali ľuďom páčiť a konfrontovali ma otázkou, že by ich chceli mať doma, že čo za to. Tak som povedal, že daj mi koľko chceš a koľko môžeš a ja všetky tie peniaze pošlem na onkológiu do Banskej Bystrice. A takto sa to vlastne deje od januára 2024. Dnes, keď to nahrávame, je 7., 8., 10. A chcem to povedať, neskromne, že sa vďaka dobrým ľuďom podarilo na onkológiu skrze tieto moje čarbanice poslať 17 500 eur, čo nie je málo peňazí. Wow. To je pekné, naozaj. Takže toľko k mojej fotke a k mojej maľbe. Tvojmu umeleckému. A berie sa to ako dobrovoľníctvo? Neviem, či sa to berie ako dobrovoľníctvo. A že nemá dobrovoľne zážitky. maluješ, ale už si... Ale, každopádne je to akože veľmi pekné. Nech je to akokoľvek, či je to dobrovoľníctvo, či nie. Ale tak je to divné, že žiaden obraz si nenamaloval pre nás. No po dnešnom podcaste máte tu možnosť, ja sa rozhodujem. Ale myslím akože pre mňa. Po dnešnom podcaste ja sa rozhodujem. Môžeš aj pre nich. My sme študenti, my sme vyžierky spoločnosti, my na to nemáme nárok. Ale ešte keď si spomenul už teda aj tú diagnostiku tvojho syna, tak by ma zaujímalo, že čo ťa táto situácia, alebo keď si počul o tom, že toto diagnostikoval tvojmu synovi, čo ti prebiehalo hlavou? Alebo... Nie sú na to slová. Zároveň... Všetko, to je všetko. Všetko. Zoberieš slovník, zamiešaš ho a vyhodíš ho von do vetra. Tak to som mal v hlave. Permanentne. A cez to boli nejaké záblesky toho, že takáto je liečba, takáto je diagnóza, toto mu musíte dať, toto nesmie robiť. Do toho samozrejme musím to nejak odkomunikovať s rodinou, musím to nejak odkomunikovať so zamestnávateľmi. To je chaos. Akože toto je na vystrihnutie, ale to je na posratie. Decka, to je na posratie, čo sa vtedy deje. A to ja ešte potom tak akože každý ťapkal po pleci, že po piči to dávaš. A tam boli proste matky, ktoré sa zložili a dvaja akože 50-roční 100-kiloví chlapi ju z toho krču nevedeli postaviť. Tak plakala, že ju nebolo možné postaviť na nohy, že poďte sa upokojiť, niečo vám pichneme. Na posratie. A späť. Na posratie, aha. To bolo krásne. Nie, ale dobre, tak poďme ďalej týmto našim krásnym rozhovorom. Ja by som sa možno ešte vrátila späť k tomu tvojmu herectvu a k tej tvojej kariére. Spomínal si, že si tancoval počas strednej školy. Vedel by si predstaviť, že by si išiel do Let's Dance alebo do nejakej inej reality show proste? Veľmi často som konfrontovaný touto otázkou, najmä v poslednom roku, pretože robím pre tú televíziu 2 projekty. Jeden už sa vysiela, jeden sa ešte nevysiela. A nie. Je odpoveď, je nie.
Samozrejme, teraz to je zakryté tým, čo máme doma, že si absolútne neviem predstaviť, že by som sa pod váhou situácie, ktorú máme doma a pod váhou tých debát a rozhodnutí dennodenných išiel obliec do priliehavého čierneho trikotu a tancovať a robiť zábavu pred ľuďmi. To, že som tu dnes, má nejaké svoje dôvody a je to niečo, na čo som kývol. Na prípadnú ponuku do Let's Dance by som pravdepodobne povedal nie a vysvetlil by som im, že prečo nie. A to len aktuálne, alebo aj do budúcna, že práve podľa mňa tie dvere sú zatvorené v Let's Dance. Nikdy žiadne dvere nie sú zatvorené navždy. Dobre. Prilezieš oknom. Ja sa spýtam, že a čo je Let's Dance? Taká dobrovoľnícka Športovci. akcia, kedy celebrity tancujú a ľudia im za to tlieskajú. To je skvelé, to je krásne. Áno. Je to Ale- úžasné. Ja som to chcel Ale- troška ale odľahčiť. keďže- Ja viem asi, Hej. že to je nejaká Hej. zábavná... Je to zábavná show, ktorá, ale ja neviem, koľký to je ročník, ale Veľa. ale vo svojich 2009 začiatkoch... sa to Vieš čo, robilo? vo Tak, svojich kedy? začiatkoch to v podstate bola dobrovoľnícka činnosť, ale teraz samozrejme úvodzovky hore-dole je to samozrejme zakryté tým pozlátkom komerčnej show. Ale pomohlo to dostať do povedomia tanec ako taký a mnohým tanečným školám a združeniam to rozhodne pomohlo. Takisto potom bola nejaká show Zem spieva. Môže byť, áno. Takisto to ako Ľudovú hudbu. na ľudbu. folklór. Áno. A samozrejme je to komerčná televízia, je to nejak nastavený projekt, aby to ľudia pozerali, aby sa to ľuďom páčilo. Ale to, čo to ako vedľajší efekt prinieslo, bolo to, že si ľudia povedali, že folklór vlastne nemusí byť úplná nuda. A je to pekné. Tak. A je to súčasť našej histórie. A čo iné v podstate, hej? Máme halušky, máme toho Jánoštika, čo je úplne pokrútená história, ktorú sme si rokmi prispôsobili, aby to bol náš hrdina, ale v podstate to tak nebolo. Tak nám ostáva naozaj len poľnohospodárstvo a folklór. A je pekné, že ten folklór sa takýmto spôsobom dostal medzi ľudí. Tak, ja som ešte musel, alebo teda aj chcel povedať, že keďže ja mám skúsenosti so spoločnými tancami, tak ja som sa musel trochu Let's Dance zastať. Takže, hej, len toľko. Dobre, Andy, poďme späť k tebe. Keď už sme sa tu tak bavili o šovkách veľkých a o pozlátkach a tak. Keby vám niekto dal proste nejaké že nekonečné zdroje s tým, že urobte si akciu nejakú dobrovoľnícku a pomôžte tým čo najviac ľuďom. Čo by si urobil? Akože máš nejakú predstavu? Bavíme sa o dobrovoľnícke akcie? Hej, niečo, že by proste... že by môžeš si mal povedať dobrovoľníkov. aj. Aj kľudne. Také proste nejaký, ak máš sen niečo, také to robiť. Akože keby to bolo neobmedzené nejaké možnosti a prostriedky a zostaneme v dobrovoľníctve, tak my máme nejakú takú víziu a koncepciu, kde by sme sa chceli uberať a bolo by to veľmi veľký kruh, kde by sme chceli ísť cez dobrovoľníctvo ako také, vzdelávanie, rozvoj. Tá vízia by bola o tom, aby mladí ľudia, ktorí by boli v tom dobrovoľníctve alebo boli by u nás, aby to bolo prepojené s firmami, aby tí ľudia vedeli, čo tie firmy, ktoré sú na trhu, aké sú požiadavky z tej strany, aby to bolo prepojené z jednej a z druhej strany. Určite by sme tam zapájali vo väčšom dobrovoľníkov, aby sme dali väčšie príležitosti, takisto ako vy máte teraz tento podcast, že všetko je limitované, alebo väčšina tých teda projektov je limitované, že aký projekt dostanete, aké máte na to financie. A keby sme toto nemali, tak určite by sme sa snažili, aby tí ľudia, ktorí sú u nás, alebo ktorí si niečo chcú vyskúšať, tak to reálne vyskúšajú. A akože z veľkej časti sa nám to